Alois Drahoš. Akademický sochár Alois Drahoš sa narodil v roku 1954 v Zohore. Študoval rezbárstvo na Strednej škole umeleckého priemyslu v Bratislave a figurálne sochárstvo u profesora Kulicha na VŠVU. Absolvoval tiež študijný pobyt na Accademia di Bella Arti Pietro Vanucci v talianskej Perugii. Niekoľko rokov vyučoval na VŠVU, od roku 1992 pôsobí na katedre výtvarnej výchovy Pedagogickej fakulty Univerzity Komenského. Venuje sa sochárskej komornej a monumentálnej interiérovej a exteriérovej tvorbe a tvorbe medaily. Jeho diela sú zastúpené v galériách Galérie Nitra, AVS Praha, Národnej banky Slovenska, Múzea mincí a medaily v Kremnici a v súkromných zbierkach vo svete. Umelcové výstavy na Slovensku a v cudzine sa rátajú na desiatky. Okrem iných je účastníkom niekoľkých svetových medalierských výstav. Za tvorbu komornej bronzovej plastiky a medaily získal celoštátne a medzinárodné ceny a uznania. Figuru v rôznych názorových modifikáciách je v mojej tvorbe cítiť takmer všade. Objavuje sa v plastikách, reliefoch a takisto aj medaila. Neustále sa vynára, ale sa aj stráca. A niekedy úplne sa vytráca. Paralelne s figurou ma irituje hľadanie imaginárneho tvaru a nachádzanie čistej formy, ktorú staviam do vzťahu s viac či menej dramatickým impulzom. Sprievodným kompozičným prvkom v mojich prácach je všade prítomný pohyb. Po obsahovej stránke, tak vo figurálnej rovine, ako aj v abstraktnej polohe, hľadám inšpiráciu v prírode, v jej úžasných premenách, vývojových fázach a zvratoch. Stále ma iritujú aj ľudské vzťahy a všetko to, čo s človekom a najmä ženou súvisí. Nehľadám však len ideálne a krásne. Nevyhýbam sa ani problémovým alebo kontroverzným javom, situáciám a snažím sa provokatívne zapojiť konzumenta do svojej tvorby.